večer. Straight ahead. Dobrý večer. Dobrý večír. Tak, pane. Áno, ideme. Sú tu. Aha. Poďo. A sami známi. Toto známi. Tomi, Urbling. Neviem, nepoznám už. Nie je to. Tu sú, že čau. Čo ty na to? Ako hodnotíš dnešný materiál? Dobre. Pozrieme, čo tu sa deje? No. Akože nič moc? Ideme. Ideme hore. Na antenu. Ideme hore, obsadiť anténu. Počkaj, ideme hore. Jaký hochu. Tour de France. Čaute. To tu je. Wow. Koho hľadáme? No, kde je Maroš? A sme chceli obsadiť anténu. Ideme zase dole. Dole, akože tu Skaliová. Tu operujeme a ideme dole. A tu je Malder, konečne Malder. Dneska večer bude Marder. To je silný, ježiši bože. Úplne sme z neho mokrí všech. Toto je údajná komandánska elita. Úplne, že trapas, to čo tu je? Nože čau. Úplný shit. A teraz sa prekvapíme. Alebo ani nie. Čo tu je? Tu je druhá A. A ideme, to je známa. Malder Skaliová. Máte koláče? Také, že space cake. A tu sa dá spať. Tu sa dá jebať konečne niekde. Aj pardon. No a do toho som čakal nejakú väčšiu boli. To je také do piči, že semafóry. No druhá B, končíme. No. Ideš, áno. Chcelo by to byť. No, ideme hore dole. Ideme dobiť anténu. Počkaj. Čekajte. Rozkazy čakať. Čakáme. No, to je úplne v piči, to je škandál roka. Hore. Ideme hore všetci. Presne tak. Tak, ideme hore. Nikde nikto. Buď všetci spia, všetci jebú, alebo tu nikto nie je. No títo majú celý hotel, alebo čo to? Do pištole.
Ideme dole. Ideme dole. Mission accomplished na očakovania bol. Dole, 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 dole. Jaká hudba? Nie, prosím, v čom? Ja teraz riešim veci. Sorry. No. Trzeba się skończyć.